Môže sa najväčší dar života, ktorý príde na sklonku rokov, zmeniť na rozsudok smrti? Čo ak sa zázrak, na ktorý čakajú milióny, stane prekliatím pre jednu rodinu? Dnes vám vyrozprávame dojímavý príbeh o 56-ročnej žene, ktorej nemožné tehotenstvo spustilo reťaz osudových udalostí. Je to príbeh o zdrvujúcej zrade od najbližšieho človeka, o rozume, ktorý nezvládol žiaľ, a o sľube danom na čerstvom hrobe. Sľube, ktorý zmenil všetko. Pripravte sa. To, čo sa teraz dozviete, vás prinúti prehodnotiť silu ľudského ducha a cenu vykúpenia. Prvá rána osudu zasiahla Žofiu nečakane, medzi hriadkami a vôňou vlhkej zeme. Chrbtom jej prešla ohnivá vlna, ktorá 56-ročnú ženu prinútila padnúť na kolená. Bolesť, cudzia a zlá, sa jej skrútila do tesného úzla v podbrušku a vydrala z hrude tlmené stonanie. Nepodobalo sa to na nič, čo poznala. Jej telo, verný a pochopiteľný nástroj celého jej života, sa zrazu stalo nepriateľským, neznámym územím. Večer, keď ju jej manžel Wendelin, človek prísnych pravidiel a pozemskej logiky, našiel bledu na pohovke, len sa zamračil. Čo za hlúposti? Smrť prichádza ticho, vysušuje. A ty kvitneš, nechradneš. Celá si pribrala, máš rumenec. Jeho slová, ktoré mali upokojiť, byli priamo na telo. Nevidel hrôzu v jej očiach, necítil, ako sa jej svet rozpadá na črepiny. Návšteva u mladej lekárky Barbory mala priniesť jasno. A priniesla ho jasno ohlušujúce ako úder hromu. Po prehliadke a preštudovaní výsledkov testov Barbora, bez toho, aby zdvihla oči, vyslovila slová, ktoré rozdelili Žofín život na dve polovice. Žofia, nemáte žiadnu smrteľnú chorobu. Ste tehotná. Takmer 4 mesiace. A sú tam dvojičky. Vzduch v ordinácii zhustol. Bol lepkavý. Žofia skamenela a pozerala na lekárku nevidomými očami. Tehotná. V 56. S dvojičkami. Znelo to ako zlý, absurdný vtip. Ako blúznenie blázna. To je omyl, zašepkala, ale ľadový tón Barbory nenechával žiadnu nádej. Žiadny omyl. Prípad 1 z milióna a je váš. Nepamätala si, ako vyšla z ambulancie. Svet sa zmenil na rozmazanú, nepriateľskú škvrnu. Dedinské ulice, známe do každého kamienka, sa teraz zdali byť kulisami k jej osobnej nočnej more. Pred ňou sa črtal most nad tmavou, lenivou riekou. Myšlienka prišla sama od seba. Chladná, ostrá a spásna. Jeden krok. Len jeden. A hanba, strach, táto nemysliteľná ťarcha, všetko zmizne v ľahostajnej vode. Chladníkov zábradlia jej popálil dlane. Dole, v olovenej hladine, sa odrážalo sivé nebo. Ešte sekunda, posledné úsilie. A v tom ticho pretrhol trhavý, neľudský výkrik. Bol to Wendelin. Videl ju. Všetko pochopil. V jeho hlase sa miešala hrôza, zúfalstvo a oneskorené precitnutie. Pribehol, chytil ju za plecia, odtiahol od okraja. Objímal ju, trasúcu sa, a v tej chvíli pochopil. Bežný svet sa nenávratne zrútil. Pre oboch. Druhú, zdrvujúcu ranu zasadila ich dospelá dcéra, Gabriela. Niekoľko mesiacov žili s Wendelínom v krehkom, napätom tichu a skrývali svoje tajomstvo pred celým svetom. Učili sa znova dýchať, zvykajúc si na myšlienku, že ich tichá staroba sa ruší. Ale práve v tú nedeľu, keď už Žofíino brucho nebolo možné skryť pod voľným oblečením, zazvonil telefón. Gabriela vletela do domu, ako vždy, zhluk predstieranej veselosti, drahých parfumov a naučenej dcérskej nežnosti. Ahoj, oci, len na chvíľu, potrebujem vašu pomoc. Hodila ponad plece a ľahostajne poboskala otca na líce. Jej pohľad preletel po miestnosti a zastavil sa na matke. Sekunda. 2. Úsmev na Gabrielovej tvári zamrzol a potom sa pomaly zošmykol, ako by sa topil vosk. Oči, ktoré sa ešte pred chvíľou leskli falošným teplom, sa zúžili a premenili na 2 ľadové štrbiny. Pozerala na zaoblené Žofíno brucho a jej tvár sa menila na mŕtvolne bledú masku odporu. Čo to má znamenať?
Zasičala a v jej hlase zaznel kov. Ty čo? Ty si stará? Úplne si sa zbláznila? Neopovažuj sa tak rozprávať s matkou, vybuchol Wendelín a zastal si manželku. Ale Gabrielu už nebolo možné zastaviť. Odohnala otca ako dotieravú muchu. Aj ty si na to prišiel, jedovato hodila. Vy by ste mali myslieť na večnosť a vy si zmyslíte mať deti. Hanba! Len mi nevešajte na krk ďalšiu ťarchu. Musím si zariadiť svoj život a nie opatrovať vašich bastardov. Každé slovo zasiahlo Žofiu priamo na telo a vyrazilo jej dých. Pozerala na svoju dcéru, na tú krásnu, zlú tvár a nespoznávala ju. V hlave jej preletela jediná myšlienka: hada si na prsiach vyhrievala. Chcela niečo povedať, namietať, ale nemohla. Zrazu jej brucho zovrel ľadový kruh bolesti. Bol taký neznesiteľný, taký ostrý, že sa jej zatmelo pred očami. Telo jej horelo zvnútra. Žofia zúfalo zakričala, chytila sa rukou steny a pomaly, ako podťatá, začala klesať na zem. Wendelín, je mi zle, zavolaj záchranku. Zachripela a strácala vedomie. Muž sa k nej v hrôze vrhol. Jeho tvár sa skrútila od strachu. Ale vedie ešte skoro, termín neprišiel. Táral zmetene a trasúcimi sa rukami sa pokúšal vytočiť číslo. Žofia znova zakričala a tento výkrik, plný neľudského utrpenia, prehlušil všetky ostatné zvuky v dome a stal sa predzvesťou neodvratného nešťastia. Tretie dejstvo tragédie sa odohralo pod chladným svetlom operačných lámp. Cesta do mestskej nemocnice bola rozmazaná škvrna hrôzy. Na vozíku, priamo pred dverami na operačnú sálu, sa Žofia na sekundu prebrala. Jej oči, plné kalnej bolesti, našli tvár manžela. Chráň ich, Wendelín, neopúšťaj! Vydýchla a jej ruka bezvládne sklzla z jeho dlane. Čas sa pre Wendelína zastavil. Zmenil sa na hustú, lepkavú masu strachu. On, človek vzdialený od medicíny, chápal jedno. Deti sa narodia príliš skoro. 7-mesačné. Toto slovo znelo ako rozsudok. Za stenou lekári bojovali o 3 životy. Operácia prebehla. Na svet prišli 2 maličké, zvráskavené telíčka, ktoré sa ledva držali života. A na čo sa na to v 56 rokoch dala? Vôbec nemá rozum, hodil mladý chirurg, keď si vyzliekal rukavice. A aj tie deti, ak prežijú, budú s patológiami. To mi môžete veriť, pritakal jeho kolega. Nevšimli si, ako sa Žofia na niekoľko sekúnd vynorila z bezvedomia. Počula. Všetko pochopila a v tej chvíli jej telo, jej utrápený organizmus, sa jednoducho odmietol brániť. Monitory začali pípať rovnú, predsmrtnú čiaru. O 20 minút sa Žofíno srdce navždy zastavilo. Správa o smrti manželky a strašná diagnóza detí, jedno dievčatko má ťažkú srdcovú vadu, druhé takmer nič nevidí, zlomili Wendelína. Jeho mozog, neschopný zniesť realitu, ju jednoducho vypoľ. Keď Gabriela o pár dní neskôr prišla s ním porozprávať o pohrebe, našla otca, ktorý sa s úsmevom pozeral do okna. Otci, treba mamu pochovať, začala nervózne. Wendelín sa otočil a v jeho očiach žiarila jasná, detská radosť. Gabriela, o čom to hovoríš, dcérka? Mama odišla k babke, na návštevu. Čoskoro sa vráti. Radšej sa pozri, aké slniečko je vonku. Choď sa prejsť, lebo čoskoro bude škola, nebudeš mať čas. Gabriela sa na neho pozerala s hrôzou. Už tu nebol. Bol tam, v minulosti, kde boli všetci mladí a šťastní. Bez toho, aby cítila vinu alebo ľútosť, Gabriela chladnokrvne a vypočítavo urobila to, čo považovala za správne. Išla do nemocnice a podpísala oficiálne vzdanie sa novonarodených sestier. Ťarcha je preč. Problém je vyriešený. Na Žofínom pohrebe sa zišla celá dedina. Len jej rodina s ňou nebola v tejto poslednej chvíli. Gabriela stála bokom a bála sa priblížiť k truhle. Wendelín sa vôbec neukázal a pokračoval v živote vo svojom vymyslenom svete. Keď hrudy zeme hlucho dopadli na veko truhly, cintorínske ticho pretrhol osamelý, zúfalý plač. Bola to Barbora, tá istá lekárka.
Padla na kolená pri čerstvom hrobe pod ľadovým dažďom a vinila za všetko len seba. Nedohliadla som, nesledovala som. Odpusť mi, Žofia, ak môžeš, šepkala a zrazu jej niečo napadlo. Zatriasla sa, zdvihla k zamračenému nebu slzami zaliatu tvár a vyslovila ako prísahu: vykúpim svoju vinu. Nájdem tvoje dievčatka, vychovám ich a vzdelám. Nech ma to stojí čokoľvek. Budú žiť. Za seba aj za teba. Sľubujem. Barborin sľub, daný pod chladným dažďom, sa stal jej ohňom a zmyslom. Nečakala. Keď sa dozvedela, že Gabriela podpísala vzdanie sa, ponáhľala sa do detského domova, kde dočasne umiestnili dievčatka. Kancelária riaditeľky sa ukázala ako ľadová bašta ľahostajnej logiky. Žena za stolom s unavenými očami a oceľovým držaním tela si Barboru vypočula bez tieňa súcitu. Dievča? Si normálna? Jej hlas bol suchý, ako jesenný list. Ste osamelá žena, lekárka s mizerným platom. Ako chcete uživiť dve ťažko choré deti? Potrebujú operácie, rehabilitácie, ktoré stoja celý majetok. Každé jej slovo bolo klincom do truhly Barborinej nádeje. Ale ja som dala slovo. Ja. Pokúšala sa namietať. Riaditeľka ju prerušila a nedala jej dohovoriť. Vaše slová ich nevyliečia a okrem toho meškáte. Už sa pre nich našla adoptívna rodina. Veľmi majetní, slušní ľudia. Dnes prinášajú posledné dokumenty. V tej chvíli sa dvere ticho otvorili a do kancelárie vošiel pár. Muž a žena okolo 50-ky, s tvárami, na ktorých zamrzol tichý smútok a nesmelá nádej. Keď Barbora uvidela v ich rukách zakladač, pochopila, že je koniec, alebo posledná šanca, a vtedy ju prepadlo zúfalstvo. Vyskočila, nedbajúc na hnevný pohľad riaditeľky, a obrátila sa na pár. Vyvalil sa z nej prúd slov, horúci, zúfalý, úprimný. Vyrozprávala všetko o Žofii, o jej strachu a hanbe, o krutosti vlastnej céry, o otcovi, ktorý sa zbláznil od žiaľu. Hovorila o svojej vine a o sľube na hrobe, ktorý sa stal jediným, čo ju držalo na tomto svete. Neprosila. Modlila sa. Muž a žena, Štefan a Anna, ju počúvali a ich premyslený pokoj praskal pred očami. Keď Barbora stíchla, vyčerpaná, v kancelárii zavládlo zvoniace ticho. Štefan sa na ňu dlho pozeral, potom na svoju manželku a v jeho očiach sa objavilo rozhodnutie. Nevzdáme sa, dievčatiek, povedal pevne. Zaplatíme všetky operácie. Dáme im to najlepšie, čo sa dá kúpiť za peniaze. Ale vy, urobil pauzu, vy im dáte to, čo sa kúpiť nedá. Neponúkame vám prácu opatrovateľky. Ponúkame vám, aby ste sa stali ich druhou matkou. Bývať s nami. Byť s nimi vždy. 18 rokov preletelo ako jediný okamih utkaný z bezcenných nocí, nemocničných chodieb, malých víťazstiev a nekonečnej lásky. Peniaze Štefana a Anny robili lekárske zázraky. Láska Barbory robila zázrak duše. Dievčatá, ktoré pomenovali viera a nádej, vyrástli. Srdcová vada a problémy so zrakom zostali v minulosti, porazené najlepšími lekármi a materinskou starostlivosťou. Barbora sa nikdy nevydala. Nepotrebovala inú rodinu. Mala svoju. A najšťastnejším dňom v jej živote sa stal ten, keď ju dospelé viera a nádej, objímuc ju v deň svojej plnoletosti, ticho povedali: ďakujeme ti za všetko, mama. V ten večer, pozerajúca na bezodné hviezdne nebo, sa Barbora usmiala. Vidíš, Žofia? Dodržala som slovo. Tvoje dievčatká sú šťastné. Teraz aj ty môžeš byť pokojná tam. A ja? Ja som šťastná tu. Raz sa určite stretneme. Sľubujem. Ak sa vám príbeh páčil, dajte nám, prosím, like, prihláste sa na odber kanála a zanechajte svoj komentár. Je to pre nás veľmi dôležité. Čo si myslíte, urobila Barbora správne, keď zasvetila celý svoj život cudzím deťom? Napíšte svoj názor do komentárov. Čili taujuli